nie. Kapaj mám malo. Erwin, nevadí. Michael, Nevadí, že Ale on tu, tak no. ja neviem. Pozor, Erwin ti prišiel pomôcť. Erwin ti pomáha. Snaží som. Však ma nechaj. Erwin, ty si jak... Erwin, ty si jak DiCaprio z Titanicu. Ty si mala poslať Davida, tak si sa podľa. Keby sa pomodlil, ale nabehne Erwin a dostane palicu, chápeš? A ten týpek s tou... On nevedel prísť bližšie, on ďaleko s tou onou. Poďte ma hodiť prosím vás na schody, pretože Kika ma nehodila. Tutorial na túto mapu. Kika, poď hodiť nás. Jeden sused. Kika! Dobre, Ma vypol! no schody to najlepšie asi. To je v piči, on ma úplne vypol s tým, čo robil. Pozor! Prepare your anus. Kto to napísal? Fuj, ten je hnusný, ale je to knife. Kto to napísal? Kto povedal posledný? Domino, máš moderátora, vítaj, máme nového moderátora. Holy fucking shit! D0 Mino 813 si pán. What the fuck? Nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s prvým dielom našej Minecraftovej série. V minulosti som hovoril, že nebudem hrať Minecraft, ale Minecraft je výborná hra, ktorú si treba zahrať. Takže si poďme zahrať Minecraft. No tak spravil som si nejaký ten zemino, alebo čo to je. Proste postavme si niečo kreatívneho. Takže jeden blok sem, jeden sem. Tu nás sa dá vyskočiť na ne, takže takto. Yes, máme postaveného obrovského čuráka a pozor na to, tá hra vás hneď trestá, keď postavíte čuráka. Takže bolo to príliš dobré a ja som dostal proste own od nejakej kockatej veci, ktorá sa podobá v celku na našeho premiéra. Ale to bolo všetko teda. Fuck you Minecraft, fuck you všetci, čo ste si naozaj mysleli, že točím Minecraft a... Nazdar. Ukážem vám malé kúzlo. Keď stlačím dvojku, tak tam mám USPčko, keď stlačím trojku, tak tam mám knife a keď stlačím jedničku, tak tam mám Dragon Lore. Čo ti jebe, proste ja mám Dragon Lore. Čo tam je? Dole tá rula. Neviem ktorá. Niečo ide o... ja niečo. Dale je tak medzi rúl je. To bol nejaký zájem. Oh Ja god. plačem, ja sa poserem. Nepozor sa, on je medzi rúl. Oh my god. Pod oknom jeden dead. Kde? Podles. Iba do okna, ktorého asi. Alebo sa boostil do okna. Hej, boostil sa. Jeden dupal peklo, pozrieme mi. Ty kokot! Wow. Je tam. Kde? V rohu. Jeden behaus. V rohu čoho? Ty boostovaný v okne? Nie. A ja mám náboj na beč. Ty vole. Ty vole. Ty tam skákal sa nemohl udělat ani. Ty pičo. Ja som práve dala S, kde som dal 4 no-scopom. To si robíš piču. Ja sa pojám na stream ešte. What the fuck? Daj toto, daj. What the f... okej. Ja som motýl! Toto je koko